Takže čo ľudia, to je všetko 15 jazdí tam u nového videa z MCčka. A dneska je to klasické video typu hraje Minecraft, dokým nezomrem. Áno, ale začínam s novou survival sériou. A zhodol som sa preto hlavne kvôli tomu, že viete, že som tu mal menšiu. Dve už hardcore série, ktoré nedopadli dobre, a jednu normálnu survival sériu, ktorý ten svet už neexistuje. No. Tak. Ako môžem sa pokúsiť niekedy do budúcna vytvoriť video, alebo viete čo? Dohodneme sa takto. Tento svet bol na Bedrocku. Ja mám aj Bedrock, aj Java na počítači. Dohodneme sa takto. Za 10 lajkov na tomto videu pôjdem nájsť ten svet. Áno, pôjdem ten svet nájsť a presunúť ho na tento tu počítač. Za 10 lajkov. Tak, skúsime to? Ja neviem. Dobre, mám základné nástroje a môžem ísť ďalej. Zajdeme si do kejúky. Tady si netržíme nejaké základné suroviny. Hej, proste klasiku. To je nejaká väčšia a lepšia kejovka. Na prvý dojem tak vyzerá, že je lepšia a väčšia. Takže ja sa to asi pojem aj pozrieť. Sekera sa vždycky hodí. Áno, sekera sa vždycky hodí. Ako reálne. Bez sekery by to bolo zle. Sekera je v prípade lepšia jak meč. A mám hneď otázku. Tam to bolo, no čo znamená? Koľko tam bolo tých creeperov? Ako reálne. Do tých skeletov. Toto je Clash Royale? Tam to je Skeleton Army. Poď. Kamo, niečo to nepálí. Kamo, what the fuck? Kamo, ja zomrem. Kamo, ne. Kamo, ne. Kamo, ne, to sa to uväznil. Ne. Sa o to postaram, že by som prežil. Je pol srdiečka. Dobre, tak stajal, idem okamžite preč. Toto nie je bezpečné miesto. Mám luk. Si zadať štípy, nemôžem si zadať štípy. Nemôžem si zobrať šípy. Okej, no. Potrebujem hlavne nájsť nejaké jedlo. Takže nejaké ovečky. Takže aj ovečky na to, aby som sa mohol vyspať. Takže bum. Som youtuber a mojou jedinou úlohou je iba byť za počítačom doma a strihať videa.
Môj bože, keď toto video uvidia moji rodičia, tak ma zabijú. To mi volá. Mi volal. Kamo, teraz nemám veci. Kamo, nehovor mi, že toto... Počkej, toto je zlým smerom. Tu nezačína les. Ale keby to bolo pri začiatku lesa. Môžem sa tvoriť, že som si nevidel. Som niekde v okolí. Sa stavím. Nie, tam to není. To bola taká viacej otvorená tá diera. To na žeby? Žeby, žreby? Áno. Moje itemy už sú tu na. Popadané. Lebo som skočil ku creeperovi a dopadlo to zle. Sa k tomu môžem tak ľudovo vyjadriť a tak básnicky vyjadriť. Išiel som raz do jaskyne a bol tam creeper, bolo šum, bum a mňa bolo koniec. Básnicky vyjadrené, báseň by Ton 15. Najlepší básnik a spisovateľ 21. storočia. Irony. Juhu. Mňam. Nemám rada irony. Sice neviem, jak ich chcem jesť, ale asi ich mám rád. Dejte like a odber. Ako reálne. Kto dopozeral doteraz, no tak nech ho tu dá. Ale keď pozornosť ľudí je ťažké udržať do takého levelu. Lebo väčšina z vás toto video už dávno líbla. Keď som ho tu dá. No ako ja si tu dám crafting table. No, už sa tu začínajú spawnovať. To tí bubáci. Bubáci už sa tu začínajú spawnovať. Takže dobré ráno a chcem vám len povedať, že toto bude všetko z tohto videa, takže kto ho dopozeral doteraz, no tak nech dá like a odber. Takže zatiaľ sa uvidíme každú sobotu, teda toto video viete, sobotu a uvidíme sa každú sobotu. Takže zatiaľ čus.